Niečo sa tam hore deje. Aj moja Agáva to cíti. 30 rokov driemala. Ale čo si sa s ňou deje? Zakvitla. O chvíľu sa začne písať 48. A čo nám prinieslo 20. storočie? Len divé revolúcie a 2 svetové vojny a tie veru, kde boli lustige. Z tej druhej som sa nedávno vrátil. Som staviteľ Hampl a toto je moja žena. Náďa Hamplová. Krásna cudzia žena tu v mužoch vzbudzuje nekonečnú túžbu. Keď už toľko okolo nás pobehujete, tak prečo pre zmenu neskočíte k nám na návštevu? Priviedol som hostia. Všade za vami sliedím, ale neviem si to zakázať. Milujem vás. A je mi jedno, kto si čo o tom myslí. Príliš veľa vzrušenia by ti mohlo ublížiť. Prečo sa tu o vás šepká? Môj život bez teba nemá nejakú cenu. Ty si pre mňa rovnako vzácny. Naozaj môžeš milovať 2 mužov zároveň? Chceš žiť ako si prirýchlo. Nechajte Naďu na pokoji. Ako je to možné, že ste tu? Mne môžeš ďakovať za to, že si tým, čím si teraz! Bojím sa nášho zblíženia. Ty vieš, čo sa stane potom? Viem. Zošaliem.